Tak samozrejme, že ako mladý chlapec začínali sme s rôznymi doma povyrábanými motorkami, autami popri Dunaji na starom Moskviči. Potom naše prvé terénne auto bolo staré rumunské Aro a v nejakom roku, myslím, že to bolo 99, boli také prvé amatérske preteky na Slovensku, na Záhorí, kde sme sa prihlásili, ani neviem, ako sme sa o tom dozvedeli, do kategórie veterán, keďže sme mali staré auto, vyhrali sme túto kategóriu a odtedy sa to už s nami tak vlieklo ďalej. 2 roky sme ešte odjazdili vlastne v tejto kategórii veteránov, potom sme si už zohnali z Čiech ozajstné závodné auto na tú dobu, že začali sme s Jeepom Cherokee, už oficiálne majstrovstvo republiky, ktoré sme teda jazdili dosť úspešne. No a na takú prvú väčšiu výpravu alebo prvú rally do Afriky sme odštartovali s Nissanom Navara a odtedy vlastne už 8 rokov jazdíme s Navarou. Mojou úlohou v našom tíme je navigácia a všetko, čo je s ňou spojené. Keďže sme ako jediná súťažná disciplína automobilová, v ktorej nejazdíme ani na uzavretom okruhu, ani nemáme možnosť sa zoznámiť s traťou, vždycky dostávame itinerár, podľa ktorého jazdíme trať. Mojou úlohou je teda oboznámiť jazdca s traťou, so zmenami, ktoré sú na trati a sledovať pritom zariadenia, ktoré máme v aute. Či už je to Tripmaster na meranie vzdialenosti, alebo na náročnejších súťažiach je to GPS zariadenie, ktoré nás naviguje spôsobom, aby sme absolvovali všetky checkpointy. Treba pripomenúť, že na niektorých súťažiach dosahujeme rýchlosť 170 km za hodinu a vlastne v rámci tejto rýchlosti treba včas a dostatočne jasne jazdcovi povedať, kam bude pokračovať, či bude odbočovať, alebo sa musí vrátiť, alebo zmeniť smer. Tak mám skúsenosti aj jazdecké. Pred pár rokmi ešte v rámci amatérskych súťaží som si vyskúšala aj šoferovanie a zúčastnila som sa teda niekoľkých súťaží. Zhodou okolností to boli súťaže v blate a podarilo sa mi získať celkom dobré umiestnenie, bolo to 3. miesto vtedy. Tak posledné roky, keďže jazdíme už s Nissanom Navara, odkedy jazdíme medzinárodné súťaže, musí auto spĺňať predpisy FIA, čo je Medzinárodná automobilová federácia, a jazdíme v skupine T2, ktorá vlastne sú to vlastne sériové vozidlá s úpravami povolenými a spĺňať musí hlavne bezpečnostné predpisy, čiže musí mať ochrannú klietku, športové sedadlá a hasiace systémy a takéto záležitosti. A ďalšie veci sú už potom na zlepšenie jazdných vlastností, čiže má špeciálne upravený podvozok, má zvýkonnený motor, prepracovanú spojku a podobné veci.
Nepríjemnú správu sme dnes dostali zo západnej Sahary. Náš kolega Ľubo Schwarzbacher s pilotom Jurajom Ulrichom mali na rally Budapešť-Bamako vážnu nehodu uprostred púšte. Obaja skončili v nemocnici. V týchto chvíľach by už mali byť v poriadku. V 2009 roku sme odštartovali na rally Budapešť-Bamako troška v inom zložení. Ja som štartoval s našim novým autom, s Nissanom, ako navigátora mi robil kamarát Ľubo Schwarzbacher a Danka bola v doprovodnom vozidle, mali sme vtedy aj sprievodné vozidlo Chevrolet Silverado. No a naše nové auto vlastne po 9 dňoch sme boli priebežne na prvom mieste. Po 9 dňoch v púšti, v skalnatej púšti nám zlyhali brzdy na aute. Nejaký kameň nám odrazil brzdovú trúbku a v čase, keď bolo treba zabrzdiť, auto nebrzdilo, takže sme sa zrútili do takého vyschnutého koryta. Auto sa 2-3 krát prevratilo cez strechu. A ja som skončil so zlomenou chrbticou, navigátor Ľuboš s prasknutým rebrom. Boli sme prevezení do nemocnice v Afrike, v západnej Sahare, v meste Lajún a odtiaľ po týždni som sa nejakým spôsobom dostal na Slovensko. A najbližšie 3 mesiace som strávil v Korzete. Auto bolo nové, dosť silne poškodené, no ale keďže už, ako som hovoril, chystáme v našich dielňach a myslím si, že už máme nejaké skúsenosti, tak sa nám po 2 mesiacoch podarilo zase to auto dať dohromady a ďalšie 2 roky s ním súťažíme. Získali sme niekoľko titulov, našťastie sa nám darí v tomto športe. Prvý titul sme získali v roku 2003, keď sme sa stali majstrami Slovenskej republiky. Tento titul sme potom ešte asi 3-krát zopakovali, čiže sme trojnásobní víťazi Slovenskej republiky, teda trojnásobnými majstrami Slovenskej republiky. A potom už v neskorších rokoch sa nám podarilo stať sa majstrami Poľskej republiky, Českej republiky, potom zóny Strednej Európy a také nejaké najväčšie úspechy sú trojnásobné víťazstvo na rally Budapešť-Bamako, na diaľkové rally a minulý rok 3. miesto na Silgovej rally v Rusku z Moskvy do Soči, kde sme získali 3. miesto v našej skupine. V našom športe najväčšia ambícia alebo najväčšia výzva je Rally Dakar, čiže robíme všetko preto, aby sme raz odštartovali aj na tejto rally. Zatiaľ aj tento rok sa chystáme na Silgovej rally, ktorá patrí do dakarskej série a tam chceme získavať ďalšie skúsenosti pred tým už ostrým štartom na naozajstnom Dakare.